Meno prezvisko, no? Marko Plaščiak, hráč, Karibik okružná. Máme 3 tituly. Posledné roky sa mi nechce nedarí, ale treba technická forma. Nie, ale tento rok asi vrátime titul naspäť do správnych rúk, do okružnej. Ale ja by som mohol povedať niečo na tento turnaj, tak to je to, že je to výborná akcia, ktorá tak spestrí hokejbalový život, lebo už je to taký biedný na tých pozíciách, ale pritom môžem povedať, že minulý rok so šťastím vyhrali také dresy, ale tento rok určite ide do rúk okružnej, to je značné, pretože máme skvelý tým, ktorý zatiaľ je bez prehry a jednoznačne ideme bojovať o prvé miesto a tešíme sa na to, ako dneska budeme dvíhať putovný pohár nad hlavou. Ďakujem. Ako dlho hrávate? Hrávam už asi od 14-13 rokov, takže to už je dokopy skoro 12 rokov. Jak môžem povedať, že na história hokejbalu ako išla hore, tak aj pomaličky upadá, ale len dúfam, že mladí ľudia najmä trošku uvedomia, začnú trošku viac sportovať. Nechodí sa si blízkať a baví sa tomu hokejbalu, pretože je to výborný šport a teším sa na to, aby vznikali nové mužstvá, pri ktorým fakt, že sa teším na nich, ktoré budeme fakt, že to my tým Karibik okružná porážať. Fakt, ďakujem, dovidenia.